Kombinácia s Milanom Korínom, po ktorej sa Daniel uvoľnil. Zasekávačka mu síce vyšla, ešte pokračuje v akcii Kratochvíľ, ktorý sa dostal. Pozorná defenzíva Skalice však zatiaľ nerobí chyby. Kratochvíľ teraz skúšal zaujímavé riešenie na rozbehnutého Erika Daniela. Prudká lopta našla Daniela a Ďuriš si ju našiel v pokutovom území, tak sme konečne videli aj strelu na bránu. Kto iný ako Michal Ďuriš sa o ňu mohol postarať, ale Martin Junás bol na prednej žrdi pripravený. Našiel priestor troch žrdí. Skaličania Lip a Zango. Davi Alves. Podržal loptu teraz a vysunul Taufika Džibrila, ktorého sťahoval Erik Sabo. Peter Ziemba necháva v hre pokračovať, ale zrejme sa situácia ešte bude prešetrovať. Tu ešte raz ten súboj. No, bolo tam držanie od Erika Saba a to oboma rukami. Hoci bez výraznejších šancí. Skalica sa horko ťažko dostávala vôbec. A sa, že sa v hre bude pokračovať. Pokutový kop nenariadený. Dobre vyvezenie lopty. Alves. Jao sa dostal za chrbát Trnavčanom, ale je zahnaný. Napriek tomu dokáže odcentrovať. Výborne si loptu stiahol zo vzduchu Žiga Frelich. Mikovič čakal na loptu a dopadlo to tak, ako vidíme. Ešte udrel pri snahe vyhnúť sa. Arbiter stretnutia. Tu ešte raz celá situácia. Ten úder bol tvrdý, ale Nitre. Taktiež Bresovír Žešov. Pozor, teraz Davi Alves je vo veľkej šanci. Dočkali sme sa pred... Pozrieme na to, ako k tomu celému došlo. Výborne zapracoval Taufik Džibril na hrote útoku. Hru a okamžite z toho bola šanca. Teraz ešte Hazango. Hazango padá v pokutovom území. Paur, Ďuriš, Erik Daniel a je z toho nakoniec gól, ale... Hazango. Hazango si to navádza. Jakub Paur. Nakoniec našiel Ďuriša. Ešte Danielova dorážka. 2-0 pre Spartak Trnava a opäť je to... Lopta do voľného priestoru, kde beží Jan Vlasko. Dokázal aj odcentrovať Leginusova hlavička. Skalica dramatizuje duel v druhej nadstavenej minúte. Premiérový gól Lukasa Leginusa. Minúty budú veľmi zaujímavé. Erik Daniel a ani Sebastián Koša nepokryli ten nábeh Lukasa Leginusa. Letná posila zo Šamorína si tak otvára strelecký účet v Nike lige. Zeľkovič. Paur v offside asi nebol, ale už je to jedno. Peter Ziemba ukončil zápas medzi Skalicou a Trnavou s výsledkom 1-2.